Ahojte Dukatka, vítam vás na mojom YouTube kanáli, budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Progresívna europoslankyňa Jar sa nedávno vyjadrila, že vraj nelegálni migranti z iných kultúr nie sú nebezpečenstvom pre ženy. Pre ženy sú vraj nebezpečenstvom ich vlastní muži. Už ja neviem, či pani europoslankyňa hovorí z vlastnej skúsenosti, pretože jej manžel nelegálnym migrantom nie je. Ale poďme trošku vážnejšie. Pani europoslankyňa tieto vyjadrenia hovorí v čase, keď nelegálny migrant v Nemecku nožom pobodal 4 ľudí, vykrikujúci Allahu Akbar. Hovorí to v čase, keď v mestách západnej Európy už nie je možné usporiadať vianočné trhy bez toho, aby ich neobkolesili desiatky ťažkoodencov. Hovorí to v čase, keď napríklad v Nemecku je najčastejšie používaným menom pre novorodencov Mohamed. A takto by sme mohli pokračovať aj ďalej. To, čo vystrájajú nelegálni migranti vo Veľkej Británii, vo Francúzsku, vo Švédsku, máte možnosť prakticky na dennej báze sledovať v médiách. A to je pretože nelegálna migrácia je skutočne pohromou pre Európu. A je rovnakým nebezpečenstvom ako tieto pripečené názory progresívnych europoslancov. Zdravím vás, priatelia. Musím povedať, že keď som počula vyjadrenia Lucie Jar, ktoré spomínala aj Dimeši, tak som len nechápavo krútila hlavou. Toto je presne ten moment, keď človek má pocit, že niekto úplne odtrhol realitu od toho, čo ľudia reálne vidia a zažívajú. Tváriť sa, že problém neexistuje, alebo ho zľahčovať, jednoducho nepomáha a už vôbec nie ženám, ktorých bezpečnosť by mala byť absolútna priorita. Veď sama Jar tu denne vyťahuje túto tému ochrana žien, ale pri migrantoch je akosi slepá a hluchá. Kto vie, či si uvedomuje, akú politiku plnú rozporov presadzuje? A teraz férovo áno, násilie v domácnostiach je obrovský problém, o tom nie je pochyb, ale stavať to tak, že iné rizika neexistujú alebo sú zanedbateľné, je nebezpečné zjednodušenie. Svet nie je čierno-biely a bezpečnostné témy si zaslúžia serióznu debatu, nie ideologické skratky. Práve preto chcem pochváliť Dimešiho, lebo vo svojej reakcii aspoň otvoril diskusiu a pomenoval veci priamo. Nemusí človek so všetkým súhlasiť, ale argumenty majú stáť na faktoch a realite, nie na pocitoch alebo politickej bubline. A toto skrátka fakty sú. Európa prestáva byť európskou a bezpečnou. Ale áno, ohrozujú nás vlastní manželia, to nevymyslíš. A čo ma na tom hnevá najviac? Ten pocit pokrytectva. Lebo je veľmi jednoduché hovoriť z pohodlia kancelárie alebo parlamentu, ale oveľa ťažšie je čeliť realite v konkrétnych mestách či komunitách. A presne tu by mali byť politici úprimní, ak niečo nefunguje, treba to priznať a riešiť. Ja navrhujem, aby si Jar išla skúsiť bývať do takej štvrte medzi migrantov, ako malá útla blondína, sa večer ísť medzi nich prejsť, potom môže mudrovať. Ja až nechápem, ako niekto môže takto ohýbať realitu, je naozaj tak hlúpa, alebo je cieľom progresívcov naozaj zničiť a zmeniť Európu na nepoznanie? Napíšte mi, čo si o tom myslíte vy. Za každý názor ďakujem. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.